Drotovať hrnce, flékovať. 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 A ty si kto? Že tu tak skoro ráno vykrikuješ. Som drotár. A vykrikujem pretože si hľadám prácu. A čo vieš? Viem deravé hrnce tak opraviť, že sú ako nové. Dobre teda, poď dnu a oprav mi hrnce, lebo inak tu budeš vykrikovať do večera. No, hrnce máš dobré. No na môj veru dobré. Tu máš, Ondrej, zo pár dukátov, zídu sa ti. A to ako vziať si prácu bez práce? O, kto to kedy počul? Najprv práca, potom práca. Vieš ty čo, drotár Ondrej? Nájde sa pre teba práca. Nájde. Chod ty len na zámok a vykrikuj. A o iné sa nestaraj. Už, keď tak musí byť. Pustíme sa do práce. Čo si tak utekala, ty kuchár? Jeden kuchárovský. Veľké nešťastie, veľkomožný pán Zemepán. Všetky hrnce sú deravé. Obed nebude. Ja nešťastný Zemepán. Obed nebude a ja od hladu budem ubierať. Čo budeme robiť? Ja nešťastný Zemepán. Ja nešťastný Zemepán. Čo budeme robiť? Drotovať, flékovať. Kto tu kričala? Drotovať, flékovať. To je drotár, veľkomožný pán Zemepán. To je dobré. Ja šťastný Zemepán. Už aj mu dala hrnce flekovala. Hýbaj. Prosím. No hýbaj. Také.
Hotovo. Ako nový. Ako nový. Tu máš peniaze, drotár, jeden drotárovi. Tak sa mi to páči. Najprv práca, potom pláca. Drotár jeden, nešťastný.